Skôr som si zmiešala suroviny na kvások, ktoré som pod utierkou nechala 15 minút postať a potom som si zmiešala múky s teplou vodou, ktoré som nechala zvyšných 10 minút bobtnať. Do toho som potom pridala sol a kvások a mixérom s hnedacími hákmi som to 10 minút mixovala na najnižšom stupni. Takto vymixované cesto som prikryla utierkou a na hodinu vložila do vypnutej rúry. Po hodine som cesto priamo v mise zasypala takto múkou a krátko premiesila. Opäť prikryla a vrátila do rúry na ďalšiu hodinu. Po hodine som si cesto vyklopila na pomúčenú podložku, rozdelila na 4 časti, ktoré som vyformovala do guliek a ešte na 10 minút prikryla. Jednotlivé bochničky som potom rozvalkala na taký dlhší ovál asi 1,5 cm hrubý, ktorý som potom zrolovala a šúlala, až kým som dosiahla požadovanú dĺžku a hrúbku. Poukladala som to na plech vyslaný papierom na pečenie a prikryla na ďalších 25 minút. Medzi tým som si predhriala rúru, na ktorej spod som si umiestnila nádobu s vodou. Do nakysnutých bagiet som spravila po 3 zárezy, potrela som ich vodou a posypala lanovými semiačkami a dala som to piec do rúry vyhriatej na 230 stupňov na 15 minút. Po dopečení som ich nechala vychladnúť na briežke a tadá!